Naše telo má svoj hlas. Každé telo má svoj špecifický hlas. Čím my ale veľakrát strácame v tejto realite svoj čas so svojím telom, že či už je to na vedomej alebo nevedomej úrovni, sa snažíme zapadnúť do niekoho iného reality alebo ju energeticky kopírujeme. Väčšinou kopírujeme ľudí, ktorých sme videli, s ktorými sme vyrastali, alebo ktorí sú momentálne teraz v našej tesnej blízkosti. Snažíme sa proste zapadnúť do tej ich reality, tak my vytvárame v tej našej realite a potom ako keby ťažkosti, aby sme proste zapadli do ich reality, do ich uhla pohľadu. Pretože v tejto realite je uhol pohľadu, že veci sa nemôžu diať zázračne, že veci sa nemôžu proste diať rýchlo, že tela sa nemôžu liečiť rýchlo. Proste sú tu zapísané v tom kolektívnom vedomí určité uhly pohľadu, ktoré veľa ľudí kopíruje bez toho, aby bolo prítomných so svojím vlastným telom, čo je pravda pre ich vlastné telo. A keď by ste pokladali otázky z tomu svojmu vlastnému telu, boli by ste vedeli, dostávali by ste odpovede skrz to vedomie, akým spôsobom môžete v tej danej situácii tú vec zmeniť. Či sa jedná napríklad, že vaše telo proste teraz momentálne prebieha nejakým úrazom a kladiete mu otázky, OK telo, čo je pravda pre nás, čo nám bude prínosom, aby sa to vaše telo vyliečilo v ľahkosti. Čo je potrebné pre vás zapojiť v tej danej realite, aby ste mohli napredovať s vašim telom v ľahkosti. A ono je to tak úplne vo všetkom. My sa snažíme veľakrát proste popierať, čo naše telo potrebuje a snažíme sa zapadnúť do niekoho reality, niekedy aj z toho uhla pohľadu, aby sme niekoho v tej realite proste nestratili, ale koniec koncov, keď sa snažíme zapadnúť do niekoho reality, tak proste potom strácame sami seba. To spojenie s našim telom. Čo ak nemusíme strácať našu realitu a to, čo je pravda pre to naše telo, by sme nikdy viac nemuseli zapadať do nikoho reality, zdávať sa svojej vlastnej reality. Boli tu s tým našim telom, so všetkým, s tým, čo je proste potrebné, so všetkými tými energiami, ktoré sa vlastne tam ukazujú. Čo ak na žiadne z tých energií nemusíte reagovať, nemusíte ich brať za svoje, nemusíte byť v rezistencii s nimi, proste čo ak tým kľúčom je to, že ste si ich len vedomí, tých energií, ale nemusíte ich brať za svoje do svojej reality a tvoriť tú svoju realitu ďalej z toho svojho uhla pohľadu, ktorý je proste pre vás pravdivý v tejto chvíli. Je tu mnoho realít, pretože je tu mnoho ľudí na tejto planéte, ale niektoré reality budú s nami rezonovať viac a niektoré tie reality s nami proste rezonovať nebudú. Niektorí ľudia budú pre naše telo vytvárať tlak a niektorí ľudia budú proste pre naše telo vytvárať priestor. Je to na nás, akými energiami sa chceme obklopovať, je to na nás, čo chceme vytvoriť v tej svojej realite. V tvorbe, v rodine, v súkromí, ale aj v rôznych iných vzťahoch, pretože v prvom rade by sme mali mať úžasný vzťah sami so sebou a na základe tohto vzťahu, keď máte so svojím vlastným telom spoločenstvo a viete, čo je pravda pre vás, tak už nikdy viac proste nebudete ustupovať v niečom, čo pravda pre vás nie je. A takisto nebudete preberať cudzie pravdy do tých svojich realít, ich proste preberať za svoje.